Tak, krásny požehnaný deň, drahí súrodenci moji. Mene našho Pána Ježiša Krista, plnosti Ducha Svätého vám žehnám vašim rodinkám. Možno sa čudujete, prečo takto začínam vysielať, bez toho, aby ste ma videli, ale mám ešte chrípku a za to mám otočenú kameru. A jak vidíte, bude to tentokrát o umelej inteligencie s varovným svedectvom mojej dcérky Ninky. Ona mala nedávno varovný živý sen o umelej inteligencii. V tú noc som mala aj ja varovný sen, živý varovný sen zase o satanovej synagóge, o katolíckej cirkvi, ale o tom vám budem rozprávať až v druhom videu, v druhej časti. Ale to bude hlavne také varovné video pre katolíkov. Verím tomu, že Pán vie, komu to ešte má otvoriť oči. A v tomto krátkom videu sa chcem s vami pozdieľať takým krátkým živým varovným snom, čo mala Ninka, moja dcérka, o umelej inteligencii. Tú noc, hej? A ona mala varovný sen aj ja. A ona mala zase tak, že tá umelá inteligencia sa v jej sne objavila v podobe blondínky, nejakej ženy. Ale tá bola strašne dotieravá a zvrátená, perverzná, taká zvrátená, hej. Ako tak by to vysvetľovala Ninka, že proste ona na silu chcela s ňou ten hriech robiť, čo robia samozrejme dve ženy a na silu, hej, to proste Ninku obťažovala v tom sne a ona začala s ňou bojovať, hej. No a jak s ňou bojovala, tak dostala veľkú silu, hej. Halelujach. Zvíťazila, pretože v našom Pánovi máme víťazstvo, halelujach. Zvíťazila a potom, že zrazu, no ten priebeh boj bol zaujímavý, ale že potom ako s ňou bojovala, tak neviem, ona sa zmenila na nejakú hmotu alebo čo a Ninka ju že rozpučila, hodila ju do pece alebo do krbu, ja už neviem, a že zhorela. Hej, a s nejakými potkanmi. A tu bol koniec. No, samozrejme môžete to rozsudzovať z Ducha Svätého. Ja budem veľmi vám vďačná, keď napíšete, ako to vy vnímate. Ja som nad tým rozjímala dosť. A viete čo, príde mi to hodne varovný sen o umelej inteligencii. Ešte raz sa vám ospravedlňujem, drahí súrodenci moji, že ma nevidíte, ale mám chrípku, mám nádchu a ešte trochu počuť aj z mojho hlasu. No ale verím tomu, že s Božou pomocou sa čoskoro uvidíme pri nasledujúcom videu. No a ja som nad tým rozjímala, drahí súrodenci moji, ja to vnímam tak, že je to varovanie od nášho Pána pre nás veriacich, nie pre neveriacich samozrejme, ale je to pre nás, čo sme uverili a poznáme pravdu Božiu. Že aby sme si otvorili oči, aby sme si uvedomili, kto alebo čo je umelá inteligencia. Hej? Lebo niektorí z nás si myslia, že je to neškodné, hej? Že je to len internet a nič viac. Lenže nezabúdajme, v akej dobe žijeme a že kto vládne tomuto svetu. Hej? Že v tomto svetu vládne Satan a už pomaličky všetko ovládá. Že pomaličky sa chystá ten systém šelmy Antikrista. A súhlasíte so mnou určite.
že zlo je najviac rozšírené na internete v rôznych formách. A toto je jedna z nich, ako je umelá inteligencia, hej? A jej. Sú to videá, obrázky, hej? Napríklad. No a takže to vnímam.